Prosba obdějúce srdce, modlitba. Pane, daruj mi bdělé srdce, aby ma od teba neodviedla nijaká nerozvážná myšlienka. Daj mi ušľachtilé srdce, aby ho neponížil nijaký temný cit. Daj mi, Pane, pevné srdce, ktoré nikdy nezlomia ťažkosti či pohromy. Daj mi srdce nezávislé, slobodné a odvážne, ktoré si nejaká vášeň nepodmaní. Daruj mi, Pane, rozum, ktorý ťa poznáva, horlivosť, ktorá ťa hľadá, múdrosť, ktorá ťa objavuje, život podľa tvojej vôle, vytrvalosť, ktorá sa k tebe vinie s dôverou a dôveru, ktorá ma napokon urobí úplne tvojím. Daruj mi, Pane, radosť, ktorou ti budem neustále ďakovať, radosť, ktorou ťa budem neustále chváliť, radosť, ktorou ťa budem zvelebovať, radosť, ktorá ma nezosmutní v žiadnych ťažkých chvíľach ani v utrpení. Veď tvoji apoštoli sa tešili a radovali, že môžu za teba trpieť. Daruj mi, Pane, neodlučiteľnosť od teba, lebo len úplne tvojím chcem byť. Amen.